14. deň. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Evanjeliu podľa Lukáša čítame. 17. september. Potom išiel Ježiš do mesta, ktoré sa volá Naim. Išli s ním aj jeho učeníci a veľký zástup ľudu. Keď sa priblížil k mestskej bráne, práve vynášali mŕtvého. Bol to jediný syn matky a tá bola vdova. Sprevádzal ju veľký zástup z mesta. Keď ju pán uvidel, bolo mu jej ľúto a povedal jej: Nepláč. Potom pristúpil a dotkol sa Már. Nosiči zastali a on povedal: Mládenec, hovorím ti, vstaň. Mŕtvy sa posadil a začal hovoriť. A Ježiš ho vrátil jeho matke. Tu sa všetkých zmocnil strach, velebili Boha a hovorili: Veľký prorok povstal medzi nami a Boh navštívil svoj ľud. A táto zvesť o ňom sa rozšírila po celej Judei a po celom okolí. Zveriť sa Ježišovi. Modlím sa za bezhraničnú dôveru v Ježiša. Ježiš, obklopený zástupmi ľudí, ide do Naimu. Pri mestskej bráne stretáva pohrebný sprievod. Budem kontemplovať Ježiša a jeho nežný rozhovor s plačúcou matkou. Je hlboko dojatý a túži utíšiť jej bolesť. Vrúcne pomyslím na Ježiša, ktorý je nežný pri pohľade na moje utrpenie. Moje slzy sú jeho slzami. Moje bolesti sú jeho bolestiami. Je mi obraz súcitného, starostlivého Ježiša blízky? Dlhšie sa pristavím pri scéne vzkriesenia mladíka. Postavím sa uprostred zástupu, aby som pozoroval túto výnimočnú udalosť zblízka. Všimnem si Ježišove gestá, každé jeho slovo. Budem sa pozerať na mladíka, ktorý ožíva na zástupy premožené strachom. Budem počúvať, ako zvelebujú Boha a úžasnutí spoznávajú v Ježišovi proroka. Predstavím si radosť matky. Pre Ježiša nie je nič nemožné. Na jeho slovo veci, ktoré sú ľudsky najbeznádejnejšie a pochované, znovu získavajú silu života. Je Ježiš pre mňa všemocným Bohom. Vyznám mu svoje najhlbšie pocity a skúsenosti. Na záver premením svoj rozhovor s Ježišom na modlitbu chvály. Spolu s matkou mladíka a zástupom sa budem radovať z jeho moci. S dôverou budem opakovať: Ježišu, pre teba je všetko možné. Márinej škole. Medžugorje je miesto, kde Ježiš koná zázraky na Márin príhovor. Mária nás volá: Modlite sa,
a prežívajte moje posolstva. Potom uvidíte zázraky Božej lásky vo svojom každodennom živote. Prežívať jej hlavné posolstva znamená urobiť všetko, čo nám povie Ježiš v modlitbe, v Evanjeliu, v Svätej spovedi, v Eucharistii, cez pôstom očistené a dobrými skutkami naplnené srdce. Posolstvo Kráľovnej pokoja 25. októbra 2002. Drahé deti, aj dnes vás pozývam k modlitbe. Deti moje, verte, že jednoduchou modlitbou možno konať zázraky. Prostredníctvom vašej modlitby otvárate svoje srdce Bohu a On koná zázraky vo vašom živote. Keď vidíte plody, naplňa sa vaše srdce radosťou a vďačnosťou Bohu za všetko, čo koná vo vašom živote a skrze vás aj druhým. Modlite sa a verte, deti moje. Boh vám dáva milosti, ale vy ich nevidíte. Modlite sa a uvidíte ich. Nech váš deň naplňa modlitba a vďaka za všetko, čo vám Boh dal. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie. Ježišu, moje srdce je dojaté a vďačné za nespočetné zázraky, ktoré si urobil na príhovor svojej matky. Ty si všemohúci. Mária nám hovorí, že ju posielaš, aby sa modlila za nás a pomáhala nám. Povedala som pripravená vyprosiť od Boha všetko, čo prosíte tak, aby vaša svätosť bola dokonalá. Preto, drahé deti, nezabúdajte prosiť, lebo Boh mi dovolil, aby som vám vyprosila milosti. Mária, vypros nám bezhraničnú dôveru Ježiša. Amen. Mária, dnes pred tebou a v tvojich rukách si obnovujem a potvrdzujem svoje krstné sľuby. Navždy sa zriekam Satana, všetkých jeho skutkov a zasvecujem sa Ježišovi Kristovi, jeho božskému srdcu. Chcem niesť svoj kríž a nasledovať Krista po všetky dni svojho života podľa vôle nebeského Otca. Pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, o Mária, zasvecujem tvojmu nepoškornenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou, vo všetkej podriadenosti a láske ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný a neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných aj budúcich. Prenechávam ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa tvojho zaľúbenia. A to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky. Amen. Pán s vami i s duchom tvojim. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, Kráľovnej pokoja, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.